V minulom dieli Miner Plus ste videli to, ako som postavil svoj vlastný shop na spawne Mineru, kde som predával zebry a výstavbu diaľnic. Od minulého dielu si už napríklad zebry odo mňa niekto kúpil. Dneska sa ľudia pustíme do podobne veľkého projektu, ako bol oblúk, ale nepostavím ho za 24 hodín, ale za 6,5 hodiny. Máte sa na čo tešiť, užívajte video. Ej, čo vám dáva ľudia, vítajte u ďalšieho dielu z Mineru Plus. OK ľudia, takže dneska nás čaká niekoľko veľmi, veľmi príjemných vecí. Za prvé ideme si komentovať mačku a ideme sa pozrieť na vaše komentáre, aby sme zistili, že ako sa tá mačka bude volať. A taktiež začneme budovať ďalší veľký projekt, ktorý sa možno natiahne na extrémne dlho. Neviem, či to všetko stihnem urobiť v prvom dieli, lebo ja som vám to nehovoril, ale momentálne mám pokazaný žalúdok a veľmi by som nemal natáčať, mal by som sa liečiť a piť čajky a mať dietu a neviem čo všetko. Ale toto proste pre vás musím urobiť, pretože yo ľudia, nejako prvé, základná vec, ideme si pomenovať túto čiernu mačku, ktorú tu mám, pretože OK, veľmi veľa z vás v komentároch ste mi písali, aby som pomenoval túto mačku Jackie. Ale problém je v tom, že ja tu mám mačku, ktorá sa už Jackie volá. Pozrite sa, mačka Jackie a je dokonca sivá. Toto bola tá druhá mačka, ktorú som tam v tej diere, tam v tom ostrove našiel a táto tu, ktorá je čierna, tak bude mať meno po vás. Takže momentálne sa ideme pozrieť do koment sekcie, takže zoradíme si komentáre podľa najzaujímavejších. Iba legendy vedia, že najlepšie meno pre mačku Jackie je Jackie, áno, ale toto som vám teraz ukázal, že už mám. Tej kočke daj meno Garfield. Áno, na toto som sa každopádne pozeral, ale nepríde mi to veľmi originálne a Garfield je oranžový, takže to ani nedáva zmysel, že táto tu mačka je čierna. To třeba, aby sa čierna mačka menovala Kibo. To znamená japonský nadeje, nadeje sa pripojuje ke jménu Nadia a japonštinu máš rád ty. Bola by to hezká symbolika. Hej, toto tu je extrémne dobré, ale hej. Má to 162 lajkov. Je tu niečo, čo má viac lajkov? Ja si nemyslím. Proste YouTube vás asi nemá rád, keď máte viac lajkov. Hej, ale Kibo to je veľmi, veľmi dobrý napad. Ja ti dám srdiečko a pripnem ti komentár, zoberieme si name tag a odteraz sa táto mačka bude volať Kibo! Uhú! Takže ďakujem vtákovi Riko za to, že si mi pomohol s názvom tejto mačky, alebo s menom tejto mačky. No a my sa dneska ľudia ideme vyberať na veľkú výpravu, pretože v dnešnom videu vám prezradím, kvôli čomu sme si v minulom dieli s Matým brali toľko ľadu z toho biomu, kde sme boli vážne asi 5000 blokov od spawnu a vykopali sme takmer všetko, čo tu bolo, celý ľad. Bolo to ľudia kvôli tomu, pretože a teraz sa držte kámo, hej, lebo toto bolo halúzne. Pretože ešte do konca tohto roka by som chcel urobiť veľký event na servery, kde budem ľad používať. Potrebujem vážne hrozne veľa ľadu a tu mám vážne hrozne. Mám tu desiatky a desiatky stakov a pôjde v podstate o to, že tu a takto, vedľa môjho baráku, tu ako si môžete všimnúť, no tak takto tu sa nachádzam ja, prosím, na tomto nádhernom ostrove. A tu keď sa posunieme vyššie, tak tu je extrémne veľké jazero, kde by som chcel prosím vás postaviť závodnú dráhu s ľadom, na ktorej sa bude jazdiť loďkami. Kto sa aspoň trochu víc na do Minecraftu, no tak dosť dobre viete, že keď na ľad dáte minecart, teda pardon, loďku, tak tá loďka ide neuveriteľnou rýchlosťou a dokáže veľmi, ale že extrémne dobre simulovať driftovacie auta. A dá sa povedať, že je to taká, že je úplne najbližšia forma zavodenia v Minecrafte. Samozrejme, že sa to dá urobiť aj na vode, pretože hej, reálne zoberete si loďku a idete, ale toto je hrozne pomalé. A zároveň nie sú tu žiadne šmiky, proste kedykoľvek sa to dá. Je to hrozne kontrolovateľné. Každý by vedel veľmi rýchlo na to prísť, ale tu ide hlavne o tom, aby ľudia o tomto evente nevedeli, alebo o tomto budú vedieť. Rozumiete, pretože uvidia to jednak na mape, bude to vidno z din mapy, takže ľudia o tom budú hovoriť. Možno sa na to budú aj pripravať, lebo budú vedieť, že sa tam bude za chvíľu robiť event o zavodení a tak ďalej. A mne vážne ide o to, aby to bolo nečakané, aby sme si všetci užili neskutočnú srandu s tým, že sa budeme proste pretekať na závodnej dráhe, ktorú umelo vytvorím. OK, ja tu ešte mám nejaké veci v inventári. Toto tu je jak 6ix9ine v húde, proste nezapadá do skupiny veľmi, ale každopádne neviem, ako rozmnožiť týchto motýľov, pretože ja som iba počul, že potrebujú byť dva na jednom mieste, ale jak tak vidím, no tak sa nejak nemnožia. Potrebujem to zistiť, keď niekto sa vyznáte do naturalis modu a to, že ako fungujú motýlo, tak mi to napíše do komentárov, že ako ich rozmnožím. To taktiež vyhodím z inventára, toto taktiež. Zoberiem si chleba, naplníme si backpack ľadom a môžeme vyraziť za dobrodružstvom. Let's go! Yeah! OK, bude trvať nejakú chvíľu, kým sa na to miesto dostanem, ale nie je to zase až tak ďaleko. Zase ja som teraz rád za tú diaľnicu, ktorú sme postavili ešte pre minulom dieli, alebo v pred minulom, neviem kedy to bolo, proste pár dielov dozadu, pretože momentálne sa ku tomu miestu, ku tomu veľkému jazeru, ktoré je hneď tu vedľa, viem dostať neskutočne rýchlo. Takto, ja som sa aj pýtal ľudí, či im nebude vadiť, že to tam postavím, pretože hej, reálne toto je jazero, ktoré je reálne hneď vedľa Bigeho pyramidy a hneď tu ma takto začína Bigeho dielnica, ktorú každopádne už dostával a akurát sa mi nedokončila generácia mojej mapky. Pretože keby náhodou, wow, želva, keby náhodou s tým niekto nesúhlasil, tak by som bol nutený ten event buď presnúť sem do tohto tu mora, čo je ešte ďalej a nechce sa mi to, pretože toto more je de facto Cukyho a má tu hlavne ten svoj most, ktorý som mu postavil, alebo potom by som musel kámo ísť, že úplne najviac tu vzadu, hej, tu je takto
more, hej, z din mapy to môžete vidieť, ale musel by som ísť úplne niekde do faka, proste 2000 metrov od môjho baráku a toto jazero mám reálne hneď vedľa seba. A je na to hneď napojená diaľnica, čo potom zľahčuje prístup aj všetkým ostatným hráčom, lebo proste sa napojá cez spawn na túto diaľnicu a dojdu tam. Tak, a tu teraz toto jazero môžete vidieť. Let's go, ako môžete vidieť, tak to jazero je gigantické. Jediná nevýhoda tohto jazera je tá, že keď sa ponoríte pod hladinu oceánu, tak to môžete vidieť tých hnusákov creeperských vodných. Ja teraz neviem, že kde sa oni teraz skrývajú, genia, ale týchto tu biomoch, jak sú tie sasanky a všetko, tak sa skrývajú takí vodní creepery, ktorí vás sú schopní zabiť proste na počkanie. Teraz neviem, ako si zoberiem svojho koňa. OK, takto. Čo je neuveriteľne ferové a neuveriteľne otrávne, ale čo sa dá robiť? Momentálne ideme sem na toto tu pobrežie. Ono toto je už v podstate, dá sa povedať, že Big O teritorium. Ako si môžete pozrieť, no tak tu takto začína Big O diaľnica, ktorú si rovno vyregenerujem. Vygenerujem teda, ja vôbec neviem rozprávať poslednú dobu. On Big E túto diaľnicu stával na streame a že ideme len tak rýchlo mrknúť, že ako to vyzerá. O môj bože, toto sa mu chcelo kopať. Prečo si urobil reálne, že dieru a má to teraz takéto zvláštne steny, namiesto toho, aby to urobil ponad to. Aj takto musí mať slevy, pozri sa. Neviem, je to divné, ale hej, ale diaľnicu má dokončenú, počúvaj ma. Teraz sa mi to, áno, teraz sa mi to vygenerovalo, pozrite sa. Krásne to má napojené, až k sebe, to sa mi páči. OK, teraz ideme k tomu jazeru a idem vám pekne krásne vysvetliť, že ako tá trať bude na tomto jazeru vyzerať. Takže, urobil som zatiaľ taký návrh, že ako by to mohlo v tom jazere vyzerať a rozhodol som sa nakoniec, že tá trať bude vyzerať nejako takto. Chcel by som, aby trať mala minimálne 5 blokov šírku, pretože keď tam budeme reálne asi 10 alebo koľký na tom evente, tak chcem, aby sa tam každý zmestil na svoje miesto. Chcem zase, aby to malo nejakú veľmi, veľmi, veľmi dlhú časť, kde by sa ľudia mohli rozbehnúť a proste nabrať neuveriteľnú rýchlosť. Potom aby tam mali proste pár ostrých zatáčok, aby tam mali pár šikmých pasáží a potom aby mali reálne zigzag, aby mali proste veľmi ťažké tie zatáčky, pretože tam sa dá veľmi, veľmi dobre driftovať s loďkami, keď to dobre vychytáte. A chcel by som, aby tá trať bola čo najviac použiteľná a zároveň, aby som zabral čo najväčšie miesto v tom jazere. To znamená, že ja si tu ten návrh dám na druhý monitor, aby som o tom vedel. Ja vám to ešte takto hodím na obrazovku, aby ste to videli proste úplne v malom okienku dole. A my asi začneme tým, že sa teraz potrebujeme dostať asi nejak tu, takže ja si tu vytvorím waypoint, takže číslo 1, kam sa potrebujeme až dostať, je to 77 blokov. Tam začneme našu výstavbu. Takže mám tu takto pri sebe hlinu a musím byť vážne veľmi, veľmi opatrný s tou hlinou, pretože keď spadnem, no tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že ma napadnú tí creepery a zomriem, čo je aj celkom dobrý nápad, aby som tu mal nejaký respawn. Viete čo, ja si svoj baťoch dám sem takto a nastavím si tu rovno respawn, teda keď to tak funguje, neviem, či to ukladá spawn, asi nie, no tak to asi zbytočne, zoberiem si to na seba. A ideme sa nejakým rýchlejším spôsobom prebridžovať tam, kde to potrebujeme začať stavať. Oh my god, tak toto som presne nechcel. Ale našťastie mám double jump. Samozrejme celá táto trať, aha, pozrite sa, tam sú tí creepery. Toto tu vás dokáže zabiť akože hneď. A snad to teraz nepôjde po mne. Snaď keď nie som vo vode, no tak by to malo byť cajku. OK, hlina mi nestačí, aby som sa tam dostal, to znamená, že si idem natiažiť nejaký sandstone. Takže si zoberieme ho osla, pretože má veľmi, veľmi v tendencii zdrhať. Tak tu budeš a odteraz mi nebude zdrhať. Hej, do frasa, prečo si sa bugol? Prečo sa reálne buguješ, hejka? Čo je toto, prosím ťa? OK? Vyzerá to tak, že moja zebra zrušila celý server. To nemyslíš vážne. Čo ti dáva, kámo? Hej, ja som prišiel o moju najrychlejšiu zebru. Cez bug som prišiel o zebru. OK, to je jedno. Nebudem tu teraz plakať nad rozletým mliekom. A týmto som vám ukázal, že ako sa aj vy môžete vysporiadať s vašimi problémami v živote. Ale jo, je to trochu smutné, bude mi chýbať moja najrychlejšia zebra na serveri, veľmi ťažké bolo ju získať. Tak fajn. A teraz vieme začať robiť už tú samotnú trať. Takže ako som povedal, tak chcem, aby táto trať bola minimálne 5 blokov široká, ale ani aj to nebude stačiť, kámo. Keď sa na to pozriem z mapy, tak áno, to je hrozne malo. Ale zároveň lidičky, tú trať môžem zväčšiť takto. Yes, to je nádherné. Hej, na toto potrebujem možno ešte aj viac ľadu, ako som si predstavoval. Tak, a teraz ideme urobiť nejaký základ, nejakú tú prvú trať, ktorá bude dlhá. Bude mi to určite chvíľku trvať, vy to vidíte krásne na timelapse, ale ja to budem robiť asi hodinu, takže reálne enjoy. OK ľudia, nejakú prácu som urobil, dostal som sa de facto až sem, čo je celkom fajn za takú krátku dobu, čo to robím, ale momentálne ma čakajú celkom dosť ťažké pasáže a to budú zakrúty, ktoré tu budem robiť. Takže trochu som nevypočítal toto tu naklonenie, budem si musieť na to dávať pozor, aby sa to veľmi nepribližovalo pevnine, pretože chcem to mať uprostred jazera a nie veľmi na pevnine, potom to nebude vyzerať dobre. Samozrejme si musím dávať dvojnásobný pozor na to, kamo, aby som sa nespadol, pretože už teraz tu po mne išli nejaký puffer fish alebo niečo, normálne vyskakovali z hladiny a tak ďalej. Je ešte dobré, že tu robím takto blok nad tým, že ako je vody, pretože už by ma niekto dostal, počúvajte ma. Tak OK, teraz potrebujem využiť tak trochu takých základných technik na to, aby som urobil prechody, to znamená, že stále to nerobím tak, že urobím, že 90% proste hranu, ale stále robím takú hranu, že postupne najprv dva bloky, takže napríklad tu mám raz, dva, teraz tu tiež budem mať raz, dva a teraz to postupne budem robiť takto do zakruty, toto bude trošku užšia zakruta, takže takto a nakoniec rovno. Tak a teraz, keď sa na to pozrite z mapy, no tak vidíte, že to proste je takéto kontinuálne a nie je to proste, že len 90%.
90 stupňový uhol, pretože samozrejme nejak musia aj bočiť tie loďky, že? Ja rovno s tým ešte idem robiť tú druhú stranu, pretože potom zabudnem na to, že aké som tu mal postupy a bude to veľmi zlé, takže ako si môžete všimnúť, tak tu som si tiež označil blok, že keď som prešiel zo 4 blokov na 3 bloky, takže toto napríklad musím dodržiavať, aby som nevyšiel z rytmu. Takže tu si presne takto urobím mostík, aby sa mi tu ľahšie išlo. Každopádne, ľadu mám celkom dosť, ale ja si myslím, že na vyplnenie mi to aj tak nebude stať, že potom ešte budem musieť ísť s Matým asi znova do toho biomu veľkého, kde sme boli predtým, ktorý je úplne na konci sveta a nazbiera tam ešte nejaký ľad, pretože toto bude extrém. Ok, takže ja idem pokračovať v mojej práci a hej, toto bude trvať večnosť. A už mi Maty píše, to sa sposrali, jak je to veľké. Bezpočíset. O, čus Maty, čau čau. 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 To si ďaláš prdel. Čo, však to je normálne. Také veľké som to mať chcel. Kámo, tak ako tohle som nečekal. Jak ne? Ja neviem. Tak musia mať priestor, vieš, ako sa to bude šmýkať jo, proste na tých ločkách. Jo, to je asi pravda, no. Ale to je extrém. Proste to je, ježiši. Ne. Hej, teraz sa to vôbec nedá na tom jednom bloku. Akurát si musím dávať hrozné bacha, lebo to sú tie creepy more. Ja som akurát nad tým oceánskym biomom, kde tam sú tie pufferfishy a proste tie piranie a všetko možné. Takže teraz normálne dávam všetky mozgové bunky do kopy, len aby som nespadol proste. Pekne. To je ako docela, no. A mám tu samozrejme aj také, že šikme časti a všetko možné. A potreboval by som ten silk touch, no, na ničenie ľadu, pretože hej, mne sa zdá, že ten ľad, ktorý sme kámo nazbierali v tom biome, že to bude akurát len na oplotenie proste, kde tá závodná dráha bude. A potom to ešte budem musieť separátne zadelať nejakým drevom, aby proste ľudia nepadali, alebo proste niečo musí ísť naokolo. Taká voľná, alebo yes, niečo. Yes. Chápu, no. To bude asi potreba. Ako môžeš si to vyskúšať, ale hovorím ti, ako je to teraz extrémne ťažké, ak to má iba jeden blok. No tak teď to ako, teď ti slítnu během 2 sekúnd prvních. Jo, každopádne ľudia, ako sme boli na tom konci sveta, ako sme tam ukončili video, my sme prišli domov a ja som zistil, že nemám baťoch, že ja som si ho nechal na tom ľade. Takže my sme museli ísť znova, tú celú cestu sme museli ísť off-screen znova, aby som si prišiel pre ten baťoch, čo je hrozne unlucky. Každopádne no, toto bude hrúbka celej trati sa bude stále zužovať a zoširovať, pretože napríklad na tom štarte, ktorý je tam, kde si akurát vstúpil na tú trať, no tak tam bude štart a tam musí byť miesto na hrozne veľa ľudí, ako budú štartovať, vieš. Tam budú pistóny, ktoré budú proste púšťať tých ľudí a všetko možné, takže toto musí mať ošefené. No ja ti tam potom môžu udělat, jestli budeš štít ten redstoneový okruh, ktorý bude počítať práve čas, za jak rýchlo to projedou. To by bolo mega fajn. Chceš ten silk touch? Ja som spadl za to. Tak počkaj, tak znova ti hodím pár. Máš to tam. Pohodě, já tady kopu nějakou strukturu. Oh, okay, díky. No já jsem se původně přišel podívat jako sem, ale já jsem nevěděl, že natáčíš, takže tě nebudu rušit a půjdu asi teďka pryč. OK, díky veľmi pekne za to, za ponuku, za pomoc. Jo, zatím. OK, čau, ahoj. OK, ľudia, takže toto bol Maty a ja sa idem pustiť späť do práce. Jo, ľudia, takže ako si môžete všimnúť, no tak obry z tejto tu trate mám dokončený, wow! Trvalo mi to vyloženie asi 2 hodiny toto všetko urobiť, dával som si veľký pozor na to, aby to vyzeralo skoro rovnako ako na obrázku, sami si to porovnajte, že je tam pár rozdielov, ale tak nejaké veci som tam urobil tak, aby to bolo jednoduchšie aj pre mňa, aj pre ostatných. Napríklad tu tie zákruty nie sú až také extrémne ako na obrázku, ktorý som navrhoval, aj keď som to mohol trošku viac zakriviť a tak ďalej, možno to aj zakrivím neskôr, ale hlavné je to, že už mám hlavnú trať dokončenú. Ja potom aj tak, keď vyplním celú túto trať ľadom, lebo to mám na hľadačiku teraz to budem musieť urobiť, tak ja tú trať ešte samozrejme musím oplotiť a potom ešte len otestovať, čo bude riadny pain, pretože aby som to kľudne otestoval aj teraz, a tu je problém v tom, že keď spadnem loďkou do tohto tu mora, tak ma zožerú more títo tu vodní creepery, ktorí na mňa číhajú, pozrite sa na to, jak to vyzerá, to je úplný hnus. A mŕtvy vážne byť nechcem. Takže momentálne by som sa najradšej dostal na miesto, kde tá trať začína a začal by som odtamať. Huh? Tak, OK, som na začiatku a teraz aby som vám vysvetlil dve veci. Prvá vec je to, že aké bloky v podstate budem používať na to, aby som toto trať postavil. No samozrejme, že ľad, ale je niekoľko typov ľadov. Máme tu takýto packed ice a máme tu takýto blue ice. Tieto dva bloky sú úplne rozdielne. Keď sa pozriete na nich, no tak jeden je tmavší ako ten druhý. Bloky môžete takto zničiť silk touchom, samozrejme blue ice sa ťaží pomalšie, ale je to kvôli tomu, pretože na tomto blue ice sa klže tá loďka dvakrát viac, takmer dvakrát viac ako na tomto klasickom packed ice. Ďalšia vec je tá, že nemôžem používať
klasický ice, pretože ten sa roztopí a packed ice a blue ice môžu byť aj v pušti a proste nerozpustia sa z nejakého dôvodu, ani dokonca v nedri, takže potrebujem tieto bloky vyložené naťažiť len silk touchom, vyložené z biomov, ktoré sú tu na serveri len dva, a druhý je tu niekde až dolu pod mechcitrom, proste ani to nemám vygenerované, proste je to vidno na map.miner.cz. Takže moja idea je taká, že keďže tu bude štartovacia plocha, kde najprv som premýšľal, že by som dal niekoľko miest, ktoré by každý mal svoj pistón a tie pistóny by sa akoby dali dolu pri štarte a všetci by boli vypustení proste ak slepica proste do toho závodu, no tak ja to asi urobím tak, že tu urobím jeden rad pistónov, ako to majú tí takí motorkári, ktorí začínajú, a keď sa spustím, kámo, what? Jakže time down? Nerobím, keď to sa mi nepáči. Že to bude jeden rad pistónov, ktorý vypustí naraz všetkých hráčov, bez toho, aby museli byť ako formuly proste od seba. Bude to pre mňa jednoduchšie, bude to jednoduchšie aj pre všetkých ostatných, no a teraz je moja idea taká, že keďže tu a takto bude štart, by som mohol nejakým spôsobom označiť, ale nemám tu žiadne drevo ani nič, tak presne tu ten blue ice použijeme. Nemám ho veľa, čo je na nič, ale na ten štart si myslím, že to je úplne že mega OP. Takže začneme to takto vyplňovať tým blue iceom, hej, a tento rozženie tých hráčov neuveriteľne dopredu. Bolo by dobre, keby som si ho aj potom viac naťažil, lebo ho mám reálne veľmi málo, a pozrite sa, urobil som proste pár riadkov a už vyloženie ten blue ice ani nemám, no pozrite sa na to, a na tom proste tá loďka ide neuveriteľne rýchlo, hej, ja ani neviem, wow, hej, a to som nepribral, kamo, to som nepribral vôbec, ani že len trošku som dal, a teraz, jo, teraz mi to tam spadlo úplne, krása, aj tak to nebudem musieť teraz používať, takže v pohode. A keď to proste máte na takomto klasickom ľade, tak je to fajn. Ešte premýšľam, že tento blue ice dám do nejakých zatáčok, aby sa proste ľudia poriadne naučili driftovať, ale čírou náhodou to môžem momentálne urobiť teda tak, že to celé vyplním len a len tým klasickým packed iceom, a potom na základe toho, že ako to budem testovať, tak budem pridávať horšie a ľahšie časti do určitých proste zákrut alebo zatáčok a tak ďalej. Takže teraz môžeme prejsť do takej fáze, že si zoberiem všetken ľad, ktorý mám v inventári, a idem čo najviac tento okruh vyplniť. Hej, brácho, ja neviem, čím to je, prešla asi vyloženie, že pol hodina, ani nie. A z tých 120 alebo koľko z takou ľadu, ktorý som naťažil s Matým, a ťažili sme ho skoro celé minulé video, sa mi reálne podarilo urobiť len toto. Pozri sa, len okraje a vyplnenie len tohto tu. Koľko ešte ľadu na toto potrebujem, brácho? Proste nevidím momentálne nič iné, len ako sa portnúť na úplne rovnakú pozíciu ako predtým a naťažiť proste viac ľadu. Pre mňa to bude neuveriteľný pain prejsť tých 5000 blokov alebo jak ďaleko to je od spavnu. A vy máte, ľudia, výhodu, pretože mám špeciálne efekty v Sony Vegase a stačí mi lusknúť prstom a príjem tam. Som tu! OK, ľudia, takže máme naťažených, alebo teda doťažených 85 stakov toho packed ice-u, alebo toho ľadu, alebo jak sa to volá, a potom máme ešte ďalších niekoľko stakov toho blue ice-u, ktorý budeme používať na zatáčky a na rozjazd. Takto, ja viem, že to aj tak nebude stačiť, ale problém je v tom, že tento krompač, ktorý má silk touch, čím môžem ťažiť všetky tie ľady, je už skoro zničený. Má durability 44/1500, to znamená, že keby som pokračoval v ťažení, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sa mi tento krompač rozbije. A najhoršie na tom všetkom je, že tento krompač nie je môj, tento krompač je požičený od Matyho. Takže momentálne ideme domov a uvidíme, čo ďalej. OK, ľudia, som späť a ideme staviať. OK, a toto je posledný blok, takže s tým, čo som mal naťažené, sa mi reálne podarilo postaviť túto dráhu asi od tade, takto, od tejto časti, celú tú dobu až sem. Takže vidím to ešte na minimálne jednu vykopávku ľadu a yes, začalo ma boliť hrdlo, lebo som asi nemocný, alebo čo, preto som ani nezapnul na webku, lebo som začal vyzerať strašne, takže to nevadí. Aj skôr sa pokúsim tento okruh postaviť za 24 hodín, odkedy som začal točiť toto video, takže mám čo robiť. A psych, Munci povedal, že to v ten deň ešte dokončí. Ó, môj bože, takže som sa vykašľal na spánok a ešte som sa hecol do toho, aby som ešte dneska toto dokončil. Dráhu už máme dokončenú, ľudia. Jediné, že čo ešte treba dokončiť, je zabradlie, s ktorými momentálne pomáha Maty, takže čus čus Maty, ďakujem ti veľmi pekne, ahoj. Čau čau, hele, ahoj. Ako, co bys bez mňa delal? Takto, Maty mi ešte išiel pre červenú vlnu a taktiež pre ľad. Pre ľad som sa každopádne musel ešte asi dvakrát vrátiť, lebo to proste nestačilo na tento gigantický racetrack. No mimochodom, celú jednu stranu toho zabradlia som robil ja a skoro dá sa povedať,
že polovicu alebo tri štvrtinu tej druhej časti, no tak urobil Maty a pozrite sa, kámo, ako to vyzerá. Toto vážne vyzerá ako oficiálna závodná trať. Teraz sa ešte na to pozrite z výšky, ako to vyzerá, kluci a holky. Však to je nádhera. To je úplne perfektné. Dá sa povedať, že to je dokončené, hej. Jo, tak ja som dokončil. Ono je to perfektné. Oh môj bože. Je to úplne nádherné. Fakt, OK, takto ešte predtým ako tu bude nejaký event, tak to bude prísny zákaz vstupu, pretože nechcem, aby si ľudia z Mineru trénovali nejakým spôsobom proste loďky, aby to nebolo neférové voči ostatným. Ja si to momentálne skúsim, ľudia, pretože ja v oficiálnom evente nebudem, ja nebudem zavodiť, ja budem rozhodca a budem to všetko natáčať. Tak, ale keďže sme to my skúšali, no, tak to môžeme vstúpiť a teraz budeme prví, že si otestujeme túto trať. Takže, nasadaj. Ó, môj bože, hej, ale cez ten Blue Ice to ide extrémne rýchlo. OK, to teraz. Poď teraz taký driftík, áno, ktorý mi vôbec nevyšiel. Hej, toto bude extrémne ťažká trať. OK, hej, toto je hrozne ťažké. Hej, a toto je také úzke ešte, že ja normálne pozastavujem tie bloky, ktoré sú. Áno, to mám takto svoju loďku. OK, ďalší driftík zavádza mi moja loďka samozrejme. Tak a teraz OK, ostrá zatáčka. Damn. OK. Hej, toto bude extrémna sranda. Hej, počúvaj ma. Hej, a teď si teprve vem, když tady budou všichni když budou všichni do sebe narážet s těma loďkama, třeba 10 lidí. To bude extrém totálny. A hlavne sa mi nepáčia tie, pozri sa, jak to je na tých bokoch proste. Ono sa to potom odrážaš. Ó môj bože, hej. Bude hlavná náplň eventu, proste závod, ktorý sa pokúsim ešte zorganizovať do konca tohto roka. A yes, ľudia, toto video mi úplne rozbúralo môj život. Ja sa budem tiež v ďalšom videu, zatiaľ čus. Don't stop, don't stop, don't stop.